Podľa poslancov Galantu zasiahla kalamita. Nespôsobil ju sneh, ale premnožené potkany. Stretnúť ich môžete doslova všade, bez ohľadu na to, či je deň alebo noc. Odborníci tvrdia, že keď cez deň vidíte pobelať potkanov, tak sa jedná o kalamitný výskyt. Táto istá firma robila aj minulý rok, aj predminulý rok, neboli problémy a tento rok sú s deratizáciou problémy. S voľne pobehujúcimi potkanmi sa mali obyvatelia stretnúť na sídlisku Sever, ale aj v iných častiach mesta. Podľa zodpovedných pracovníkov úradu jesenná deratizácia prebehla tak, ako mala. Položená látka ale nebola účinná. Deratizácia, pokiaľ nebola účinná, tak sa zopakuje. Neexistuje, že neúčinná. Tak buď použili starú látku, keď neúčinná, ale takýto pojem deratizácie neexistuje. Takže by som poprosil opäť predložiť zmluvu o deratizácii s firmou, ktorá vykonávala deratizačné práce. Téme premnožených hlodavcov sme sa venovali už v minulosti. Situácia vtedy nebola až taká kritická. V našej reportáži z roku 2013 sme ale poukázali na fakt, že istú časť viny za premnoženie potkanov nesú samotní obyvatelia sídlisk, ktorí krmia túlavé mačky. Jedlo v miskách je pre potkanov obrovským lákadlom. Tu okolo každý potajomke ich krmí.